Ľuboš Blaha a krátke správy. Toto sa na zapredanej Markíze nedozviete. Matovič vulgárne nadával poslancovi Smeru Jánovi Mažgútovi. Trnavský podvodníček sa už úplne opustil. Nevie sa povzniesť nad to, že prehral voľby. A tak ako pubertiak chodí po parlamente a nadáva iným poslancom, keď robia rozhovory na kamery. Matovič zase raz celému Slovensku ukázal, aký má intelekt. Ďaleko vážnejšie než tento šašo je však niečo iné. Na Slovensku sa rozlieza niečo, čo kedysi pomenoval prezident Trump v USA ako Deep State. Ako je možné, že vláda nemôže vyhodiť čurilovských gaunerov z polície? Ako je možné, že chobotnica je rozlezená všade a zabetonovala sa na súdoch, prokuratúre, v školách, v stovkách úradov? Prehrali voľby a chcú ďalej vládnuť. Popierajú tým zmysel demokracie. Chceli by vládnuť bez mandátu od ľudí a ďalej ničiť Slovensko. Vymysleli si účelový úrad, tam pichli čaputovskú aktivistku z americkej ambasády a teraz sa každý gauner prihlási, že je oznamovateľ protispoločenskej činnosti a bum. Budú tam navždy. Proti vôli väčšiny národa. A oni tomuto ešte chcú hovoriť demokracia? Takto zabetónovaní pri moci neboli ani aparátčici v 50. rokoch. Donald Trump je potvrdením toho, že pokiaľ neporazíte Deep State, nad zlom nezvíťazíte. Preto potrebujeme ľudí ako Matúš Šutaj Eštok, ktorý sa chobotnice nebojí. Na mňa sa môže spoľahnúť. Môžu nás odvolávať, môžu nás kriminalizovať, môžu nás linčovať. Neuhneme. A Deep State porazíme. Dejú sa aj humorné veci. Predseda KDH Majerský pre E-Report priznal, že v kancelárii nemá vlajku Európskej únie ani obraz Čaputovej. Logika nepustí. Majerský by mal z pakruky podať návrh na odvolanie Majerského. Ak za to isté odvolávali mňa, prečo nie aj samých seba? Mimochodom, redakcie nepriateľských médií vymetá úradníček Dubovský z Ústavu pamäti národa, platený z peňazí daňových poplatníkov, aby šíril svoje totalitné názory. Týpek primitívne nadáva na mňa, na ľavičiarov, na každého, kto má iný názor. Typický prejav totality. Ak na UPN pracujú takíto ľudia, ktorí nevedia rešpektovať ľavicové názory a radi by nás zatvárali, pýtam sa, čo to má ešte spoločné s demokraciou, slobodou a pluralitou? Dnešok definitívne dokázal, že Slovensko má dva problémy. Neoliberálny Deep State a Matoviča. A oba treba urýchlene riešiť.